Dozvedel som sa, že až 85% ľudí má jedno heslo na viacero služieb. A nebudem klamať, ja ho mám takto vo viacerých. Nie vo všetkých, ale vo viacerých, napríklad k mailu či Facebooku, alebo tak, má asi veľmi veľa ľudí rovnaké heslo. A viac ako 75% ľudí má slabé heslo. Čo znamená, že mám slabé heslo? To je veľa otázok, akože v jednej. A možno najskôr s tým, že prečo tí ľudia majú jedno a to isté heslo, možno len s malými tými variáciami. Treba si uvedomiť, že úplne není pre nás prirodzené, akože pre ľudí si pamatovať sekvencie znakov a tak ďalej. A ešte navyše tieto sekvencie znakov by mali byť tzv. Dobrou entropiou, že teda náhodné. A teraz keď si mám predstaviť, že dnešne bežné, že mladí ľudia majú 15, 20, 30 možno niekde nejakých účtov na sociálnych sieťach, od Spotify, cez Facebook až po možno bankové aplikácie, tak mať takýchto 30 stringov alebo 30 náhodných reťazcov v hlave uložených není úplne akože triviálna záležitosť. Čiže moc sa nemôžeme čudovať aj tým užívateľom, že si to takto ako zjednodušujú takouto skratkou.